Pre zachovanie profesionálnej úrovne mailingu a adekvátnosti ponuky nemôže klient priamo zasahovať do obsahového nastavenia mailingu, kedykoľvek však môže vyjadriť doplňujúcu požiadavku k zasielanej ponuke. Na základe tejto používateľ zmení prípadne doplní nastavenie mailingu tak, aby v plnej miere korešpondoval s klientskou požiadavkou a zároveň vyhovel jeho odporúčaniu či výberu. Ak klient reflektuje na zmenu mailingu, ktorá je umožnená v petičke každého doručeného automatického e-mailu, používateľ obdrží oznámenie o požadovanej zmene e-mailom. Klienta identifikuje pomocou unikátneho ID čísla, aby bolo zabezpečené jednoznačné stotožnenie aj v prípade duplicitne zadaného klienta a vyhľadá ho ako bežného klienta na základe tohto ID čísla obsiahnutého v e-maili. V karte klienta zvolí vyhľadávací profil, ktorého sa avizovaná zmena týka a jednoduchou zmenou parametrov vyhľadávania uskutoční požadovanú zmenu mailingu. Ak je požadovaná zmena zásadnejšieho charakteru, má možnosť vytvoriť úplne nový profil a starý poprípade deaktivovať, respektíve obmedziť na minimálnu mieru. Avizovaná zmena sa týkala Chorvátska, kde je v súčasnosti nastavený trojhviezdičkový hotel s polpenziou na Makarskej riviere. Keďže klient požadoval apartmánové typy ubytovania na niektorom z ostrovov, môžeme zmeniť túto požiadavku. Zmena parametrov je tým okamžitá. Každý ďalší vygenerovaný automatický e-mail bude zodpovedať zmeneným parametrom vyhľadávania. Ak klient požaduje deaktiváciu profilu alebo mailingu všeobecne a nevykoná tak sám prostredníctvom administrácie mailingu v petičke, musí tak urobiť používateľ v karte klienta a konkrétnom vyhľadávacom profile. Automatický mailing sa na rozdiel od manuálne vygenerovaných ponukových listov nedoručuje v kópii na adresu odosielateľa. Je to podmienené početnosťou mailingu a všeobecne obsiahnutou informáciou, pre používateľa by to bolo neprimerane zaťažujúce. Klient môže zareagovať na ľubovoľný automatický e-mail v poradí, nezáväznou objednávkou na internetovej stránke používateľa, respektíve spätným telefonickým alebo e-mailovým skontaktovaním. Vtedy sa používateľ oboznámi s relevantnou ponukou vyhľadávacieho profilu klienta a reaguje na túto konkrétnou ponukou s konkrétnou cenovou kalkuláciou alebo priamo zmluvou o obstaraní zájazdu. Do vyhľadávacieho profilu klienta vstúpi v karte klienta tlačidlom Upraviť a následne zobraziť výsledky pre tieto kritériá. Väčšinou na základe dopytu reaguje na konkrétny zájazd, ale takisto môže vychádzať zo širšieho záberu vyhľadaných zájazdov. V takejto chvíli doladí ponuku pridávaním ďalších dôležitých parametrov a rozsah niekoľkých desiatok zájazdov adekvátne zúži pre potreby konečnej ponuky, ktorú spätne klientovi doručuje v podobe ponukových listov či e-mailov.
Po uspokojení klientskej požiadavky uzavretím zmluvy o obstaraní zájazdu odporúčame používateľovi bezprostredne deaktivovať všetky vyhľadávacie profily s ponukou podobného charakteru, ako je uzavretá zmluva. Predíde tým nepríjemnej situácii, kedy sa zakúpený zájazd môže dostať do predaja v nižšej cenovej ponuke, ako v čase zakúpenia, alebo sa v predaji objaví zájazd vyššej kategórie v porovnateľnej cenovej úrovni ako zakúpený zájazd.